Vážení občania, tak len pred malou chvíľou poslanci Národnej rady Slovenskej republiky za vládnu väčšinu schválili zákon, ktorým sa vláda snaží legalizovať doposiaľ absolútne nelegálne vyberané pokuty od občanov za to, že si nechceli dať rúško alebo že nechceli sa podrobovať nejakým iným opatreniam. Ja z tohto miesta preto vyzývam pani prezidentku Zuzanu Čaputovú, ak naozaj má úctu k demokracii, ak naozaj si ctí slobodu občanov, zákonnosť a ústavnosť, nech tento zákon nepodpisuje, pretože cieľom tohto zákonu nie je nič iné, len spätne legalizovať činnosť štátu, ktorá proste bola v oblasti vyberania pokut absolútne protizákonná a veríme, že ústavný súd rozhodne, že je protiústavná. Je zjavné a úplne zrejmé, že štát takto robí preto, lebo sa bojí veľkého masového protestu, ktorý sa má v sobotu uskutočniť v Bratislave práve proti týmto vládnym, nešťastným vládnym opatreniam. Všetci veľmi dobre vidíme, kam tie vládne opatrenia vedú. Zatvárajú sa firmy, zatvárajú sa prevádzky, zatvárajú sa reštaurácie, likvidujú sa fitness centra. Ľudia prichádzajú o prácu, prichádzajú o mzdu, živitelia rodín prichádzajú o mzdu, ale oni v parlamente riešia to, že chcú ľudí povinne očkovať, to, že im chcú nariadiť ďalšie opatrenia. Pani prezidentka, prosím vás, nepodpisujte to a ľudia, tí, ktorí proste máte do Bratislavy cestu, tak sa netreba proste báť prísť slobodne vyjadriť svoj názor, samozrejme tak, aby nebol porušený zákon.